Teraz sú tu cereálie Ciniminis a ako ľahká zdravá tyčinka na tenkej vrstve mlieka. Ciniminis, Čokapik a Nesquik. Bohaté na vápnik. Stačí vziať a môžeš utekať. Najprv prichádza smet. To je sila, ktorá je vo mne. Zoberiem skate a začína sa skutočná jazda. Smet to je aj túžba prejaviť sa. Ja som skater. Skate, chodník, to je to najdôležitejšie pre mňa. To je môj smet. Sprite, vyjadri svoj smet. Vstúpte do sveta Maggi, kde sa snúbi 10 druhov zeleniny a jemné ochucovadlo. Tu sa zrodila úplne nová chuť a skryla sa do jedinečných granuliek, ktoré vám pomôžu dokonale ochutiť vaše jedlo. Aby vášmu jedlu nechýbala harmónia chuti. Od Maggi. Skvelý obed, časopis a káva 320 korún. Chaky nohavice 1400 korún. Pohodlné topánky 2500 korún. Zapnúť si raz po rok skôr, ako si to niekto iný všimne. Na nezaplatenie. Sú veci, ktoré si za peniaze nekúpite. Na všetko ostatné je tu platobná karta Mastercard. Jedinečné granulky s 10 druhmi zeleniny, ktoré vám pomôžu dokonale ochutiť vaše jedlo. Aby vášmu jedlu nechýbala harmónia chuti. Od Maggi. Už pred 5 rokmi som začala mať problémy s kĺbmi a chrbticou. Takto vyzeralo moje bežné ráno. Vyskúšala som rôzne prípravky, až som objavila Artrostop. Stuhnutie, bolesť a obmedzená pohyblivosť kĺbov sú príznaky artrózy. Glukosamín a chondroitín sulfáty obnovujú chrupavky. Želatina ich vyživuje a výťažok zo zaleru pôsobí proti zápalom. Vďaka Artrostopu sa opäť cítim skvele. A čo vaše kĺby? Artrostop. Komplexná starostlivosť o vaše kĺby. Ahoj, prepáč, výťah zasa nejde. Účinný v každej situácii. Nový Nivea Deo Antiperspirant s dvojakým efektom. Viac účinnosti, viac starostlivosti, viac Nivea. Tieto nie sú mi veľké. Perfektné. Ako to, že nepriberáš? Vďaka Vitalinei mám postavu po celý rok podľa svojich predstav a navyše mi Vitalinea veľmi chutí. S 0,1% tuku, ovocím a vitamínmi je to naozajstná pochúťka. Výpredaj starého šatníka sa môže začať. Vitalinea od Danone. Štíhlá línia, úžasná chuť. Lahodná však? Keď je farba sítejšia, má to svoj dôvod. Garnier Nutris Natea. Farba, ktorá vyživuje vlasy. Jediná farba na vlasy s výživnými ovocnými olejmi. Farba je síta a červené vlasy sú žiarivejšie. Nutris Natea vyživuje a blond vlasy sú oslnivejšie. Farba je síta a medené vlasy sú iskrivejšie. Neodolateľné. A už žiadne šedivé vlasy. Teraz len za 129 korún. Garnier Nutris Natea. Garnier. Obed samá nuda? Raz, dva, tri hranolky od firmy McCain ľahko vylepšia každé vaše jedlo. Raz, dva, tri hranolky a chutné jedlo pripravíte raz, dva. Teraz sú tu cereálie Nesquik a ako ľahká zdravá tyčinka na tenkej vrstve mlieka. Nesquik, Čokapik a Ciniminis. Bohaté na vápnik. Stačí vziať a môžeš utekať. Dnes večeriame u teba, nie? Jasné. Večera. SOS? Jasné, SOS. Z ryže SOS ľahko pripravíš mnohé zdravé a chutné jedlá. Môžeš sa spoľahnúť. Voilà. Ryža? SOS so zeleninou, alebo SOS s hubami. Alebo curry sos. Ryža SOS. Viac možností, ako si vieš predstaviť. Teraz sú tu cereálie Čokapik a ako ľahká zdravá tyčinka na tenkej vrstve mlieka. Čokapik, Ciniminis a Nesquik. Bohaté na vápnik. Stačí vziať a môžeš utekať. Áno, som náročná. Chcem, aby ma každé moje tempo doviedlo k ďalšiemu víťazstvu. Takže keď som si vyberala mobilného operátora, vybrala som si toho, ktorý dokáže víťaziť rovnako ako ja. Jasné, že Eurotel. Doprava v centre mesta je takzvaná vstupní číslo 5. Prosíme motoristov, aby pri prejazde mestom použili možné okrejové opočty. Rýchle správy o počasí. Naši športovci zaznamenali počas víkendu obrovské úspechy. Odpín si vypočujte rozhovor z
Ultra tenká Libres Invisible. Neuveriteľne absorpčná, neobyčajne jemná. Ponorte sa na 3 mesiace do dlhých hovorov. Po 3. minúte za hovory v sieti Eurotel neplatíte. Aktivujte si program Viac. Jasné, že Eurotel. Vyskúšajte jedinečnú sviežosť nového Kvanta Aqua Natura s prírodnými extraktmi. Osviežujúca sila tisícich kvapiek dodá vám a vášmu oblečeniu tú pravú, dlhotrvajúcu sviežosť. Nové Kvanto Aqua Natura, dlhotrvajúca sviežosť prírody. Miláčik, vstávaj, pranie čaká. Exotika volá. Nový Rex Exotic Fresh. Sila aktívnych periel s vôňou exotických kvetov vyperie len za pár korún dokonale ako drahé prášky. To je skvelé! Prineste si domov exotickú vôňu. Rex Exotic Fresh. Rozumný spôsob prania. Kvalita od firmy Henkel. Úspešná relácia pokračuje a s ňou je tu Sprite v modrej fľaši. Kubo, kým je? A ich mimopracovné vzťahy. Prečo máš zrazu takú budúcnosť o svoj záujem? Ja ste nudný. Šialení klienti túžiaci po spravodlivosti a právnici, ktorí sú na tom častokrát ešte horšie. Contare il caballito! Ellie McBealová v utorok v noci. Ďalšie diely Ellie McBealovej vám prináša Siesta.